Dom sa nestavia len tak. Je to rozhodnutie na roky dopredu. Preto sa snažíme robiť veci tak, aby ste sa nemuseli báť, čo bude o 10 či 20 rokov. Každý má iné predstavy a my ich berieme vážne. S každým projektom trávime čas, aby bol presne podľa vás. Pre nás je dôležité, aby ste sa v ňom cítili dobre od prvého dňa. Staviame tak, aby ste nemuseli myslieť na opravné práce či problémy. Aby ste sa mohli sústrediť na to, čo je pre vás naozaj dôležité, svoj život a rodinu. A keď vám odovzdáme kľúče, nechceme len odísť. Chceme, aby ste vedeli, že sme vám postavili dom, na ktorý sa môžete spoľahnúť. Dnes aj o mnoho rokov neskôr. Sme stavba domu na kľúč.